Čau, tady Kristián a dnes máme v skateovej abecede na rade písmeno C. Pri tomto písmenku si ukážeme crooked grind, ja vám ho predvediem z backsideovej strany a začneme na boxe. Predtým ako začneš s crookedom, už by si mal vedieť nejaký trik na raily alebo boxe. Ja som predtým vedel napríklad no slide a grind. Zo začiatku som sa ho učil na boxe a až potom na raily. Myslím, že je to tam ľahšie. Pri prvých pokusoch si zvol menší box a začínaj zás na konci prekažky. Je to väčší komfort ako grindovať dlhšiu časť boxu. Pri výskoku na crooked prenes odičkom svoju váhu na prednú nohu. Tá by mala byť zarovno s tvojim predným ramenom a zároveň s hranou boxu alebo railu. Pri dokončení crooksu na konci boxu nadľahčíš pak svoju prednú nohu, na ktorej máš prenesenú váhu a mierne z boxu vyskočíš. Práve si mal možnosť vidieť crooked grind na boxe a raily a ty tam v komentároch môžeš napísať, kde ho robíš najradšej ty. Na budúce sa podívame na písmeno D. Na budúce sa podívame na písmeno D, tak nás nezabudni sledovať.